Dnes si môžeme predstaviť situácie. Pokúsime sa predstaviť si situácie, ktoré môžu nastať pri porode. A Luzička, ty mi povieš, čo by si urobila, aby si Andrejovičke pomohla. OK. Mám veľké šťastie, že budeš so mnou. Ty napríklad. Situácia. Andrejovička má za sebou veľa hodín bolesti. A práve sa dozvie, že je ešte stále málo otvorená. Luzi, čo urobíš? To sa môže stať? Áno, presne to sa stalo mne. Zrazu... Luzi, čo urobíš? Takže neotvára sa. Povzbudím ju, aby vydržala. Povieme jej, že už má polovicu práce za sebou. A že je to super. V každom prípade ja by som robil niečo úplne iné. Áno, a čo by si robil, Zlatko? Prepač, ale ja som rodila trikrát. Ty si rodil koľkokrát? Ja si myslím, že takúto situáciu by som naozaj dokázala veľmi dobre zvládnuť. No tak prepač, drahá, ale koľkokrát v živote si bola pri niekom, kto rodil? Ja som bol pri rodiacej žene trikrát a myslím, že viem veľmi dobre zvládnuť túto situáciu. No tak nám povedzte, Marianko, čo by ste robili na Luzičkinom mieste? No tak v prvom rade by som počúval Andreu. Áno. By som jej povedal, že má pravdu, že to naozaj veľmi bolí, ale že musí tie kontrakcie nejako prežiť, pretože na konci ju čaká láska jej života. Ale to je naozaj výnimočne to pravda. Prepáč, ale aký je rozdiel medzi jeho odpoveďou a mojou? Luzička, tvoja odpoveď bola z oči v oči konkrétnej bolesti príliš abstraktná. A navyše, bolo to tak kruté, ako si zdôraznila fakt, že Andrejočka má za sebou iba polovicu práce a že ju ešte polovica čaká. Môže jej to vziať odvahu na... Naopak, Marianko, vaša odpoveď bola oveľa konkrétnejšia. Boli ste proaktívnejší. Som bol taký proaktívnejší. Aha. Áno, ale ja si myslím, že v živote je veľmi dôležité vedieť, že už máš polovicu práce za sebou. V živote áno. Ale povedať rodiacej žene, že tých 7 hodín bolesti bola iba polovica a že ju čaká ďalších 7 hodín bolesti. Luzi, to nie je veľmi povzbudivé? No tak vždy je to lepšie ako 14 hodín bolesti. To môže naozaj tak bolieť? Nie, nevyhnúť. Veľmi to bolia. Luzi, poďme ďalej. Situácia. Andrejočka je na konci síl. Je úplne vyčerpaná. Kričí, chce, aby si odišla z miestnosti. Luzi, čo urobíš? No tak... Samozrejme, budem ju rešpektovať a odídem. Ale ostanem niekde blízko, aby som sa mohla vrátiť, keď to bude chcieť. Si veľmi milá, ty si moje svetielko. Ďakujem. Áno? Máš niečo lepšie, pán pôrodný asistent? Ale nie, ja nič nehovorím. Nie, Marianko, pokojne sa zapojte, povedzte. To je absolútne normálne, ano? Že rodiaca žena na vás kričí, pretože ste súčasťou toho procesu. Presne tak. No, keby ste odišli z miestnosti, tak si nemá na kom vyliať zlomosť. A jej duševný stav sa môže len zhoršiť. Ale to už trošku preháňaš, nie? Veď ona nie je nesvojprávna, tak vie, čo chce. Možno naozaj v tú chvíľu už nikoho nechce vidieť. Ale ja nehovorím, že musí zostať tesne pri nej. No, tak čo, pán doktor? Nenápadne odídem z jej zorného uhla a ako náhle bude mať pocit, že ma znova potrebuje, tak sa znova objavím. Je to len otázka citlivosti. Výborná odpoveď, Marianko, naozaj vynikajúce. Tak, všetko je to len, Luzička, otázka dávkovania. Vedieť, kedy odísť, je rovnako dôležité, ako vedieť, kedy povzbudiť. Katarína... Myslíš, že by si mohla sprevádzať Mariana, ktorý by sprevádzal Luizu, ktorá by sprevádzala pri pôrode mňa? Myslím, že by som mohla sprevádzať Mariana.